Asi teraz vidíte, že tu nastala určitá zmena. Ide totiž o to, že my sme hovorili vtipy. Bolo nám veselo, bol tam humor. Ale niektoré decká to s nami proste nevydržali. Mali pocit, že už toho bolo dosť. Že nemožno byť neustále veselý. Humor. Že potom človek musí prísť na zem a Mima dokonca skončila v nemocnici, takže ju zdravíme do nemocnice. Dúfam, že v tomto okamihu, keď si to pozeráte, už je doma. Takže tu máme aj nové tváre. Napríklad je to Miňa, doma zvaná aj Jazmína. A vonia Jazmínu. A potom tu máme ešte jedno nové dievča. Simonka. Simonka je vlastne jej sestra. Je nižšia ako Danielka. Ale to nevadí, napriek tomu je staršia. Povedz, Zuzka, Simonka. Vonku sa volá Simonka. Dnu sa volá len Simona. Čiže, decka, buďte spokojné, nič sa nedeje. Čiže nebojte sa, nájdeme nejaké riešenie. A to je čo? Ešte sa tak veľmi netešte. Najprv sa to všetko musí vyskúšať. Ale bude dobre. Tak sa mi zdá, že až teraz začína ten pravý boj. To sú akože dve radosti. Aké dve? Jedna taká, čo odletí. A druhá? Taká, čo zostane. Tá rozum. Že vlastne my musíme navariť tú radosť tak, aby nám vydržala čo najdlhšie. Sleduj. Tak to ťa sklamem, lebo humor nemá rád Ečka na trvanlivosť. No tak čo? Neviem. Urobíme to, čo robievam vždy, keď mi dávate otázky, na ktoré úprimne povedané nepoznám odpoveď. Začneme sa vrtať v Biblii. Ako radi natáčame sochy a tak chceme natočiť túto sochu, ktorá sa pred niekoľkými rokmi preslávila svetoznámym klipom istého mladého slovenského tvorcu s tanečníkmi z Jaromí, pretože práve tu sme natáčali ten klip, kde jeden z tých tanečníkov sa vyšplhal priamo až na koňa a keďže nešla mestka, tak sme to zvládli. Tak tým dievčatám ukazujem, že normálne, že kôň, urobený s popkou, parádny nápad, že my vlastne normálne, že natáčame s koňom. Však s jedným už natáčame. Zase humor. V tomto okamihu sme si pre vás pripravili jeden experiment, ktorý si doma určite vyskúšajte. Ja teraz poprosím moje výskumné objekty, aby sa tvárili maximálne vážne. Viem, že je to pre vás ťažké, že v čriepkoch je to samý humor, sama sranda. Teraz budeme vážni. Tak, ako sa na poriadneho katolíka, kresťana patrí. Budeme vážni. Však sa zamyslite nad stavom našej komunity, nad verejnými financiami. Všade okolo vojny. Vidíte? Funguje to. Tvária sa veľmi nešťastne. Zabera to. Dobre.
teraz, milé výskumné objekty, prosím vás, poďte sa skúsiť usmiať. Usmejte sa. Teraz si nás pomaly uvedol do tranzu, do smutku. Usmejte sa. Vysvetlím, o čo ide. V tomto okamihu, keď ty na silu prikážeš svojmu úsmevu, aby si sa usmial, že si to prikážeš svojej tvári, aby sa usmiala, tak v tom okamihu svojmu mozgu vysielaš príkaz, aby si sa začal tešiť. Vysielaš signál v hlave, aby sa začala tešiť, sa radoval. Že dáš signál pro šero a verte, že toto naozaj funguje. A nevieme, ako sa po romsky povie usmev. Ale tak ako minulé, po Vranove, napíšte nám to do komentáru, nie? My to potom... Teraz ich budeme tí dievčatá stále kontrolovať, či sa usmievajú, alebo ako. Zuzá, usmej sa. Vidíte, funguje to. A teraz poď za mnou, táto nám tu ušla. No, Danielka, usmej sa. Funguje to. Dobre, poď ďalej, poďme za ňou. Poď za ňou. Vidíte? To je úsmev. A stačí len tak trošku chcieť. Lenže kým jednu skontrolujete, pozri na Zuzu. Pozri, už zase sa tu mračí. Zuza, usmej sa. Paráda, vidíš, funguje to. Pozri. Danielka, ty si to maličko pletieš, že nie, že... ako sme hovorili, že sa po romsky povie tancovať. Kele. Hej, že nie kele, ale úsmele. No páni, my máme najúsmevejšie dievčatá vo všetkých čriepoch na celom svete. In the all world. No, Simona, poď rýchlo. Simona. To je maličká námatková kontrola, či sa usmieva sa, funguje to normálne, až sa rozozvučali zvony. Buchli raz. Asi ochorel zvonár. Sme narazili so Zuzkou na seriózny vedecký problém. Musíme jej poradiť. Ide o to, že Zuza povedala takú myšlienku, že my sme si tu pozerali, čo natáčame, tak si to hneď pozeráme. Že, pozri, vrabec, pozri. Ide o to, že hovorím Zuze, nechce si to pozrieť, hej? A ona, že Zuza, že nie. A ja hovorím, že Zuza totiž si myslí, že je taká pekná, že sa už nechce ani vidieť. A Zuza, ty si povedala čo? Naopak. Že je to naopak, že je taká škaredá, že sa chce vidieť. Tak to, no Miňa, ty si jej sestra, tak súhlasíš so Zuzou? Myslíš si v tomto odbornom pojednaní, že v skutočnosti vlastne krajší ako Zuza som určite ja?